To je neuveriteľné, ako nás dokáže vždy napáliť. Ale teraz napalíme my ju. Máme jedinečnú šancu konečne dostať chobotnicu za mreže. Aj tých jej pašerákov, aj toho malého chrabrenka. Zbazelilo? To musíme vymyslieť nejako inak. A ako by sme to inak vymysleli? My udáme ju, ona udá nás, ale dôležité je to, že to konečne vyjde, môj celoživotný cieľ. Ty si sa zbláznil, si normálny? A prečo? Mne to za to stojí, ja nemám čo stratiť. Nemám dom, nemám ženu, práca je tiež na prd, tam budem mať aspoň garantovanú stravu a posteľ. A v sprche by si sa bál zohnúť sa po mydlo. Ale prosím ťa, to sú rozprávky toto. Vieš si predstaviť, Julo, ako sa k nám budú správať väzni v base, keď zistia, že my dva sme policajti? Ale keď budeme držať spolu, tak to zvládneme. Boris, ty by si vedel vybaviť, aby sme boli s Kováčom na celé, nie? Ty už prestať! Existuje aj tretie riešenie. Do väzenia nepôjde nikto. Ani my, ani stará. Ale nemôžeme ju potom to všetko pustiť domov. Ale môžeme a aj ju pustíme. Ale ona je šéfka zločineckej organizácie. Pre mňa, za mňa, nech je aj sám diabol! Toto celé sa nikdy nestalo. A my s tým nemáme nič spoločné. Ale. Ja kategoricky nesúhlasím. Pozor. Ja budem svedčiť. Ja im všetko poviem. A ja všetko popriem. Ak vy dvaja blázni chcete ísť do basy, nech sa páči. Ale bezo mňa. A ty čo robíš? Boris! Ja už o vás nikdy v živote nechcem počuť. Skončili sme. Ty, ale my toto musíme dotiahnuť.